FBI mňa ukradli, ani si to nevšimneš! Kde si? To by vás už kradol, mamo. Nebieraček, teba boli odvriekli ako chudenú Rosku našu milovanú. Aká róza? Ale príštipkov je róza, ktorá mala aj 20 litrov mlieka denne. A pre ktorú sa chce Mara ďaďovie za Miša vydať. Veď ju poznáte. No, Marko áno, ale rózu nie. Ty, preháňaš ma horšie, ako by si im bola ženo. Veď tu máte ako v chliebe. Fajku. Pozor, nenanoste! V chyži je vydrhnutá pláška. Ty papruch! Všade je, čo si roz... Nemám tu štipku pokoja. Sváčko! Čo je zase? A teraz drž jazyk za zubami, aby nám osoch neušiel. Ižeš! Zalez. No veď už povedz, ako to bolo s tou vašou rózou. Juj, veď mi ju volačo odviedlo. Odkiaľ to viete? Má môj dušu reve. Taká ozora a reve ako chlapčisko. Ja viem všetko, Miško. Rózka moja. Nezavíjaj toľko pre jedno kravisko. Keď ja mám také mäkké srdce. A keď sa ulútostím, hneď sa rozrevem. Ty sa len sám nad sebou ulútostíš. Poznám ťa ja dobre. Horšie, že ma teraz ani Mara nebude chcieť. No kde ja teraz takú dievku nájdem? A Uršula sa dodnes nevydala. Čaká na teba. Čo tam porápavej Uršuli? Ale táto, len si pomyslíte, je sama, má sad, dvor, statku zo 15 kusov a 40 jutár len oráčik. Tvoju rózku nájdem. Najskôr ju niekto pojal, nie pre mlieko, ale pre Maru od teba odviedol. Veru, to bude preto. Vy ste ozaj múdry človek, Sváko. Miško, počúvaj ma, a čo by si dal za to, keby sme tvoju rózku našli a vystopovali aj toho, kto ju ukradol? Hm? No, dal by som. Dal by som, čo by ste si len zapýtali. Dal by som i 100 korún. A tomu, čo mi ho odviedol, by som tak zaplatil, že by ma do smrti nezabudol. Mišička moja. Za 100 korún ti ja ani slamku krížom nepreložím. Ale... A z toho, že ty dakomu rebrá dolámeš, si ja kašu neumastím.
Ale svako. Z toho len ty vyzískáš ďalšiu poločnú areštu, ktorá bude oveľa väčšia ako za pagáčikové rebra. Zmárnim ho, plan. Tak koľko chcete, vravte? 1000. 1000 korún? Máte vy Boha pri sebe? Veď môže vo majetok prísť. No, tak dáš alebo nedáš, lebo ja mám dosť iné roboty. A to naozaj myslíte s tými 1000 korunami? No, pravda, že? Avarí Mara nie je toľko hodná? Pravda, že je. Ale to by som potom z jej peňazí zaplatil. Tak teda pristávaš? Pristávam. Nech je tak. Odkryjem toto tajomstvo. Najskôr mi povedz, kto sa vláči za Marou ďaďovie? Nik. Každý vie, že by som ho zahlušil. Kto by sa za ňou pačmal? No, dobre. Veď sa to všetko vykluje. Teraz chod domov. Ozaj, nemáš nejaké groše pri sebe? Ale už? Ako si vám je náhlo. Mám čosi pri sebe, ale... No daj, čo máš. Mišo. Musí sa postarať aspoň až 400. Čo, na kieho sú vám toľké peniaze? Už sme v dome dvaja. Nežijem tu sám. No, ale to je moja vec. Tvoja je peniaze dávať. Sváko, ak ma chcete iba o peniaze pripraviť, dajte si pozor, lebo ja z vás dušu vytrasiem, čo budem za to aj vysieť. To len aby ste vedeli, sváčko. Škoda by bolo za ňa Marky ďaďovie. Žoša! Žoša! Kdeže si? Kamže sa podiela? Hm? No čo urobím? Veru sa mi ešte nepridalo, aby som ničové nič nevedel. Takú kravu každý pozná. Idú o nej zvesti ako o svetom zjavení. Ukryť v dedine ju ťažko. Odviesť do druhej dediny ešte ťažšie. Ani brata, ani sestru? Nikoho. Poď sem! Počkaj! Kam bežíš? No, práca! Thank you.
Peťarsu ako Ondrej. Dobrý. Nesiem vám, sváko Ondrej, ako ste kázali, kúsok baraniny. Do svedomia si si vstúpil, čo? Ani nie. Iba sa mi nechce zasa do háreštu. Ženiť sa budem. Polož na stôl, Pavko. A kibasovi čo? Kibasovi? Prečo? Aby nebežal za žandármi. Prinies 50 korún, zanesiem mu ich zajtra a budete vyrovnaní. A on vie, že som to ja? Nemusí všetko vedieť. Ty máš baranca? Bez jednej štvrtky. Zadnej? Zadnej. No veď preto. Kozinčania sa predsa vedia dohodnúť aj bez fiškálov, nie? On dostane 50 korún a na budúce si dá väčší pozor na svoju lichvu. Už veď hej. Len mi povedzte, ako ste to uhadli, že ja som Muho? Nemusíš ty všetko vedieť, Pavko. Na to som tu ja. Tak s Bohom sa mávajte. A čože sa tak ponáhľáš? Zapal si, na stole sú zorky. Tak ste sa za Zuzkou dohovorili? Pravda, že? Už dávno. Myslel som, že za Markou ďaďov je pozeráš, keď ti Mišo Zuzku. To sú sprosté reči. Zuzka ho vtedy tak hrabľami opálila, že mal týždeň hrču na hlave. Aha. Takže Marka ďaďov je niečo? Marka je pekná, ale je to taká slečinka. Sváko, ja potrebujem poriadnu ženu. Moja Zuzka tá je... Ako mladý husár. Tá má... ruky ako železné vidly. A unesie viac ako kôň. Krásna osoba. No a čo chcete svadbu vystrojiť? Veď už dáko bude. Pozor, Pavko, pozor. A kedyže sa to zberáte? O mesiac. Aha. Takže sa už po zárobku obzeráš. V pondelok začnem v hore robiť. Už dobre sa mávajte. Aj ty, Pavko. Aj ty. A nezabudni, za ďalšie ukradnutého barana to už bude polovica a 100 korún. Za kravu by to bola možno aj tisícka, až nie viac. Iba, že by si sa priznal. Potom by som možno aj zdravil. Na čo mám potom kradnúť? To je už tvoja vec, Pavko. Dobrú noc. Dobrú noc. Čo je? Kde sa toľko túlaš? Veď už je noc. Muštine, prijarku, leží zarezaná krava. Ešte celkom čerstvá. Má oťatý ľavý roh a pravú prednú nohu pod kolenom. Chrbát a boky červené. Celkom celúčičkom ako príštipkový róza. Čo je toto za špás? Kto to mohol? A prečo? Nikto ešte nevie o tom. Slavo, ale tento neprezradí. Ha. Zajtra mu dáš 2 koruny. Bola by mu doza jedna. Už mu len dopraj. Aj ty dostaneš. Na novú sukňu, alebo blúzku, čo chceš?
Radšej baganže, ako má Magdaliena. Dobre, dostaneš baganže. Ej, keby som bol včera doma sedel s rešpektírom, možno by inak bolo. Ale kto to mohol byť? Na Miša má každý Kozinčan ťažké srdce. Jedného zmlátil, druhého ošmekol. Tretiemu za ženou vlozil, iný by chcel Marku ďaďovie. A zasa sme tam. Kde sváčko? Ani sa nepýtaj. Spí už. A že majster odkrývač. Počuj, Ondro, ako to bolo s tým kibasovým baranom, ha? Baran sa už našiel, už je všetko v poriadku. Aha. A prečo ty nikdy nezradíš zlodeja? Na čo by sedel v arešte? Tým sa nič iné napraví. A to je pravda, to nikomu netreba. Ty. Počula si, čo sa včera stalo Mišovi? Mišovi? Ja! Prištipkárovi. No. Tak mu treba, celá dedina sa mu smeje. To je teda peklá história. Čo nepovieš? Peklá história. Ten už veru potreboval príučku a táto bola poriadna. To musela múdra hlava vymyslieť. Ondro, nebol si to ty, ne? No ja. Radšej mi porad, čo takej dievke treba. Akú som dostal do domu. Krčmár má veľ nejakých baganže biedu, netrieš, tak jej kúp. To tvoje odkrývačstvo, hádam, len jedno decko uživí, ne? Decka? Aj tri? Horšie, keby som musel ženu krmiť a obliekať. A celý deň počúvať. Čo hovorí? Že sa mu tá sirota pozdáva. No, s pánom Bohom. To? Žoša! To dievčisko nešťastné, čo jej otec na súchoty zomrel a mater si život vzala. A čo by som vzala? Kúpila som ich na Michalskom jarmoku. No. Ja. Dievča šlo potom k ukrstným, ale tí majú plnú chalupu svojich. No a potom bola u Kristýny, u tej tetky, čo je krivá. Čo? Krivá! A tá tiež ničoho nemá. A potom prišla k Bocianovi. A ani neboli drahé. A ten náš kapitán, to bol chlap. Keď ten človeku jednu strelil, hneď sa zaril až na pol metra. Keď zareval, až na druhej strane pijavy skákali do pozoru. Tak
keď sa pozrel tým oným tým. Rešpektívam. No, tým. Akože sa má Šima. A čo ty, Uršula, nevestička? Nešapáraj, staraj sa o svoje. Poď, už zvonia. Keď sa tým rešpektívam pozrel, tak vyzeral celkom ako tie sochy, čo sme videli v Taliansku, čo? No, lenže tie nemali kapitánsky kabát. Tie nemali na sebe celkom nič. Teraz si predstav, že by sa Uršula podstavila pred kostol len tak, bez ničoho. A pamätáš sa, ako zúril? Keď sa mu ten rešpektív strátil? Klial! A hrešil tak vyberane, už len za to má väčšine zatratenie isté. No, aj za dobré, Jura. Pičo, ber sa, krava sa našla. Čože? To, paroma, to ste si teda chytro zarobili 1000 korún. Nie, nedám, nie. To by bolo hotové zbojníctvo. Kto to kedy slýchal? O tom potom. Krava sa našla, lenže... Lenže ja vám nezaplatím, len keď zbojníka nájdete. Ale ste sa dostali, čo? Si ty ale oklamný, čo? Tak nezaplatíš, len keď zbojníka nájdem, čo? Pravda, že nie. Tak sme sa spravili, nie? No veru, tak sme sa spravili. A teraz dobre počúvaj. Tvoja krava leží v dlhej doline, zarezaná. No čože sa už nesmieš? Kýho paroma to tárate? Rozu, že zarezali? Takú kravu? Mamo! Mamo, kdeže ste? Mamo, Rozku našli. Zarezanú. Svedomie nemajú. Ubána sa Rozka. Aká ale bola múdra. Aká bola múdra. Zapriahaj, Mišo, ideme po ňu. Ešte ju môžeš vysekať na obed. Ak budeš dlho odkladať, niekto sa nad ňou zmiluje a odvezie si ju. Poďme, dedo. Čo stojíš ako tl? Ipsa. Už ale sváko, ja by som sa nezaprisahal, že je to naša Róza. No tak načo sme ju nakladali? Ale tiež by som sa nezaprisahal, že nie je. To máš tak, Miško, keď ty si ešte nikdy nevidel Rózu zdochnúť. Zdochnutá inakšie ako živá. Pamätáš, ako starý Januliak v truhle opeknel. A navyše, keď nie je tvoje, tak si ju nemal brať. No, ale skoro hovoríte. A čo, ako hodná je vyše poldruha 1000 korún? Mesiska má hodne. Rozmyslí si dobre, čo urobíš. Roma by to páral, už len vezmem. Dosť bolo biedy, víte, prejdu na voz. No poďte sa, ako odveziem vás. Netreba, Miško. My sa tu s dedom ešte trochu poobzeráme. Možno nejaké stopy odhalíme. Tuším si, chcete silou mocou tých 1000 korún zarobiť, čo? No len už choď, lebo zmokneš. Jo. Pane, kedo? To majú na plusy ako všetci Klozinčania. Padaj, dedo, stopu! Padaj, stopu! A
Aj taký to majú všetci. Darebák akýsi. Ach, to je veľmi ťažký chlieb. Vynajísť také lotrovstvo, keď raz nevieš, čo sa máš chytiť. Dedo! Dedo! Kde je ten pes? Dedo! Dedo, počkaj! Počkaj, kam ideš? Kam ideš, že nevlázim za tebou? Dedo! Juro Bielek, hoci vdovec, že by sa aj on napašmal na Marku. Starý cap. Ach, pano, pomáhaj, Juro. Čo robíš, spíš? No, spím. A ty čo? A ktože ti reže sečku? Jano je tu. Na kieho beťa? Ty máš syna doma? Jano! Dostal dovolenku na týždeň. Jano! Hú, aký syci. A čo to s tebou tí vojaci porobili? Najprv sa ma zľakli. Potom ma týždeň drhli a rajbali. A keď som im vyšiel z rúk, voňal som ani záhrada rúži a fialiek. Od tých čias sa musím stále tými voňavkami umývať. A dievky na mňa lipnú ako muchy na cukor. Ledva sa im stačí moháňať. Ešte aj tu si vláči vodu každý deň až hen z potoka. A glančí sa ako nevesta. Veď aj vy by ste mohli, otec. A odkedy si doma, keď ťa nikde nevidieť? Od piatku. No. Ty, Jano, nemáš náhodou nôž pri sebe? Tuto na prusiaku sa mi gomík otrhol a trčia mi z neho nite. Čo by ma psia mať naháňala? Neviem, kde sa mi podiel. Viem isto, že som ho doniesol so sebou. Viete čo? Ja mám zuby ako nože. Odriznem vám ich. Netreba. Ale krem žartu, ja by som ti vedel nevestu poradiť. Driečnú i bohatú. Nebodaj. Máru ďaďovie. Veď tá je už s Myšom prištípkom spletená. Počúvali sa, ty takého tlka bojíš? No veď to, že je to tlk. Ako zdivený bík. Koľkých chlapov už pokaličil. A teraz... Moje tu kravu zarezali. Ste počuli o tom? A už vieš, kto to urobil? Už by som tak z polovice vedel. No, ideme radšej tú sečku dorezať. Veru by Mara ďaďovie nemala lepšieho muža, ako je tvoje Jano. A či nesviedi za ňou? Nechodíva večer nikam? Ja neviem, ja ho nestrežiem. No ale predvčerom bol už dobre po polnoci, keď sa vrátil. Ale kde sa túlal paromovie? Predvčerom? A nebolo to v piatok večer? No tak dáko to bude. Marka, mám ti čo si povedať. A čože chcete, sváčko? Už pozhovárať sa s najkrajším dievčaťom v Kozinciach. Netarajte také hlúposti. Počuj, Marka, tá Myšova krava sa už našla. Čo má je po jeho krave? To povedzte jemu. Vraj sa chceš vydať len za toho, kto ju má. Ale ja? Ani sa mi nesníva. Či s kravou, či bez kravy, nič ma nie je po Myšovi.
To teraz tak vravíš, keď vieš, že je zarezaná. Alebo si si našla iného frajera? Počúvam, že Jana Bieleka. Keď chcem, budem mať toľko frajerov, koľko chcem. I na každý prst jedného, aby ste vedeli. I Jana, práve Jana. To je veru čistá vec, že sú s Janom spriahnutí. A čo s tým a Róza? Lebo keď som v piatok večer išla od Pelešov, lebo Katra Pelešova zasa zľahla. No a chlapca už 8. No zboho. Videla som, kto tú kravu ukradol. Ale čo si len počneme s toľkou háveďou? No, šla som. Mesiačik svietil, ako keby ho v ten deň vypucovali. A pri vrbovisku som videla stáť chlapa s takýmto nožom. Juj! Tak a čo? To? Vojak. A čože má vojačisko o polnoci sliediť po poliach s takým nožom, eh? No ale... Teraz je v dedine z vojakov jediný ten Jano Bielek, nie? Veru, iba ten. Už ale však ja som počula, čo? No čo, čakaj, ty to vieš, nie? A vojenský mundur, čo? No, to čo? Vojenský mundur. No. Veď už to potreboval. Keď sa ožeriem žiť, tak to vystrája. Ten vystrája bez pálenky. Jaj, už vysekáva takú kravu, ako bola Róza. To sa potom musí každý ožrať od smútku. Vyšle na pša mráž. Teta Beta povedala, že videla v tú noc Jana s nožom pod lesom. Alebo niekoho vo vojenskom mundúre. To naozaj mohol byť Jano. Iného vojaka v dedine niet. Ale nepáči sa mi to, nepáči. Hoci aj nožík mu chýbal, aj pes ma doviedol k ich domu. Ale nepáči sa mi to. A kde si sa ty naučila tak dobre variť? Poradila mi krčmárových Tereska. Ale Jano to iste nebol sváčko. Ten je taký pekný a tak pekne vonia. Za to na vojne sa bitke priučil. Pobili sa s Myšom, lebo Jano odprevádzal Marku z kostola. Veru, Myšo našiel, čo hľadal. On sa prvý hodil na Jana. Ja som to videla. Ako si to videla? Keď si doma celý deň barana v kapuste varila. Cezare Špechtýr. No nemala som potom, keď už bol v hrnci, čo robiť. Tak som hľadela. Tak už mám aj tovaríša. A nemá čo robiť. No dobre. Len to nesmieš pred nikým vyfrfľať. Lebo by bol nášmu odkryvactvu koniec. To teda nie, sváčko. Ani keby ma rezali, to nevyzradím. To skôr vy za vše vytárate veci, čo vás potom mrzia. Ale čuž, potvora. Tovariš dá majstra klačať? No to by tak vyzeralo. Tak už som tovarišom? Sprať riady a hýbaj radšej spať. Ráno je múdrejšie večera. Dúfam. To sú ozaj len panské výmysly.
A čím viac ich drhnú, tým horšie ich majú. A Slávko, vy sa do toho nerozumiete. A inak čo chcete? Lebo ste neprišli len preto, aby ste sa prizerali, ako sa umývam. Chcel by som sa s tebou pozhovárať, ak by si mal chvíľku času. Roboty mám dosť. No ale, hovorte. Ty jednako len sviedí za Marou. I v nedelu si odprevázal domov. A čo vás je potom? Preto si Mišovi i kravu zarezal, aby si Marku od neho odvúdil. A vy si ozaj myslíte, že som to bol ja? Veruti! A pretože chcem Miša otisnúť od Marky? Pravda, že preto? No či sa smeješ, či nie, je to tak. Teraz už treba celú vec dať na poriadok. Vyrovnať sa s Mišom a... A s vami. Aby ste neprišli skrátka. Sváko, pol dediny už vie, kto zarezal tú kravu. Len vy, múdra hlava, a váš sprostý Mišo, neviete nič. Stačilo mi pozrieť na zuby. Navyše, Róza je telná a tá nebola. O, mala i roh. Je nohu odťatú iste preto, lebo bol inakšie ako Rózina. A vy chcete byť odkrývačom? Sváko, si ja mať vás naháňala. Kde ste sa podeli s rozumom? A počo si bol v noci s nožom v Dlhej doline? A? V noci z piatka na sobotu? Tak. V noci z piatka na sobotu. No čo sa nesmieš? Vidíš ho, vtáčka? Môžete sa smiať vy, ale nad sebou tej noci som mal o mnoho milšiu robotu. Počuj! Mňa tak ľahko neubaláka. Počúvajte, Sváko Ondrej. Vy nie ste zlý chlap. Už i preto, že ste tú sirotu Žošu pritúlili. A inak je lepšie byť s vami za dobre. Nevykrúcaj. Priznaj sa a bude pokoj. Ako chcete. V piatok som bol skoro do rána u Mary. A uzhodli sme sa, že sa zoberieme, len čo sa vrátim z vojenčiny. No povedzte, na čo by som kradol a rezal Rózu, keď dievča chce ísť za mňa. Len by som si zbytočnú oštáru narobil. Tak ona sa za Mišovou kravou neťahá. Len či ma neklameš. Za Miša by vôbec nešla. Krava sa jej videla, ako zavše prekárala, že by si radšej jeho kravu vzala, než jeho. A ten trkvas si z toho kadečo namyslel. Hlupáci si kadečo navymýšľajú. Však, Sváko. Jo! Jo! A Bocian? Ten je dobrý. Nebije ma, aj vlniak mi kúpil. Len niekedy pomaly rozmýšľa. A nehovor mu Bocian, nemá to rád. Ako dlho u neho budeš? Ak ma aj on nevyženie, zostanem u neho. Nemám kam ísť. To by neurobil. Veď mu váriš, perieš, aj pomáhaš. Tú kravu sme našli my. Lenže jeho majstrom odkrývačom pre iné volajú. Lebo je spravodlivý. Lebo vždy všetko tak narafičí, že sa to bez súdov a háreš to obíde. A všetci sú spokojní. Len či sa mu to aj s tou Rózou podarí. A s Mišom.
Slavo? Kto tu pasie? Lúka je Šimová, Vrabľová. A ten Šimo bol na vojne. Svakundry! Poďte sem na chvíľočku. To si ty. Veď teba práve hľadám. Tu máte tých 50 korún, sváko Ondrej. Veď viete? Akých 50 korún? Jaký basových? No dobre. Ty, počuj, Pavo. Ty dakedy nosievaš vojenský kabátec po otcovi? Kydám v ňom nohy. Prečo? Nič. Len taká hlúposť mi zišla na um. Ty počuj, Pavo. To bol naozaj dobrý fígel s tým kraviskom, čo? Však? Na to už treba riadne rozumom pohnúť. No len sa nechvasti. Toto je vážna vec. Za to ťa Areš neminie. Pekná krava nie je starý baran. Mňa? Prečo mňa? Ja s tým nemám nič spoločné. Na to si musíte šikovnejších zohnať. Počkaj. Tak ty vravíš, že z Mišovho kravou nič nemáš. Ale tebe behal za Zuzou, kým si sedel a sedel si kvôli nemu. Ty chceš vystrojiť svadbu a nemáš za čo. Za rozu by si dostal aj na dve svadby. Lenže ja nemám dosť peňazí na to staré zarezané trdlo, sváko. V tom je tá chyba. A kamže máš tak naponáhľo? Pri kibasovom humne sa stretávame, nie? Za Zuzkou. Hneď tu vedľa býva. Tak ťa nebudem zdržiavať. Dobrú noc. Rozmýšľaš, si múdry. Keď začneš rozmýšľať, už si sprostý. Ale zasa hovoria, si sprostý, lebo nerozmýšľaš. A sprostý, keď rozmýšľaš. Čo už ako, vždy si sprostý. To je už raz človeku súdené. Rob, čo chceš, osudu neújdeš. Tak robil náš kapitán. A keby som mu na rozlúčku nebol odniesol ten rešpektír, mohol som mať pokoj. Do paroma. O celú reputáciu v tomto sprostom kravskom prípade príde. Čo je? Čo horí? Kde sa túľaš toľko po tme, ha? Na Šimovej lúke sa pasí just taká krava ako Róza. Hneď uvarím zemiaky. To nie je možné, Zoša. Na Šimovej lúke, vravíš? A to staré trdlo. Takže Mišo a Marka nie. Šušľavý Šima. Veru ten.
Áno, pomáhaj. Pán Vlúšiš. Ideš po seno? Čas je dobrý. Bojdeša. Vo vojenskom kabáci, Šimo. Čo? A čože budem vlaštne drať, keď mám ešte rárne? Dlho ťa zahovárať nebudem. Čujem, že máš kravu, čo má aj 20 litrov mlieka denne. Ak by to bola pravda, vedel by som kupca na ňu. Mám viac kráv. I takú, čo hodne mlieka dáva. A tu juštyk nepredám. A kdeže máš tie kravy? Čo chceš mojimi kravami? Bočian! Dávaj si pozor, Bočian, lebo keď tak trepnem s týmto polenom po hlave, nech sa z môjho domu vykoprčkaš! Bočian! Dobre vieš, že sú to sprosté reči, čo táraš. A sám vieš, že sa ťa nežlakne. Ak sa chceš byť, tak mám tu svojho dobrého kamaráta. Tak čo ma pokúšaš? Lebo ty kravy kupovať nechceš. Tak ti poviem, čo chcem. Ty si odviedol pri Štipkovi Rózu a namiesto nej si zarezal to staré trdlo v Dlhej doline, aby si svet oklamal. Ale mňa neoklameš, to si pamätaj. A Marka ťa už ani s kravou, ani bez kravy nebude chcieť. Má už iného. Vrátiš Rózu Mišovi a on ti dá peniaze, čo vytržeš za kravu, ktorú si ty zarezal. Bučián šproštý! Ty šomár štrbavý, čaptoš! Ja sa mám pomeriť s Mišom, ktorý mi odviedol Marku a ohrdol moju sestru! Nikdy! No počkaj! Kde mám tú šekeru? Dojednáme sa. Čo sa ja budem s vami jednať, blázni, čo mi ani poctivé meno nevedia. Dievčisko. Ani tie kiahne na nej nevidno. Škoda by jej bol starou dievkou zostať. Silná ako kobila. A tie boky. Ona je to pravda, že ona. Ale to ste ma vy k tej mrcine došikovali. To ste vy na vine, vy so svojím sprostým piskom. Vy ste tvrdili, že je to Róza. Ej, veru zlej kaše sme si navarili s tým kraviskom. Ja toho šušloša zahluším. Počkaj, Miško, nože počkaj s tým húšením. Pokojne pouvažujeme, porozmýšľame. Čia je to dievka? Čo ju nepoznáš? Uršula. Šimová šeštra. Veď si kedysi za ňou chodieval. Kým nedostala kiahne. Kdeže sú už jej kiahne? A bola to ozaj ona? Keby sa jej lepšie pozrel do tváre, tiež by si ju spoznal. Kto by to bol povedal? Taká špata to bola. No vidíš, a s Marou si už môže dať svätý pokoj. Ja tej maškare Bielekovskej hnáty dolámem. Odplatím sa mu za Maru za to, že ma skalou trepol po hlave. Aj, Miško, všetko zlé sa na dobre obráti. Len treba pokojne, trpezlivo a nejako splašený bík. Idem početníkov. Ja mu ukážem. Ale počkaj, Mišo, nie že tak. Právo sa bude ťahať celú večnosť. Vyškáli vás o šklbu ako húsky.
lebo keď si uznal zarezanú kravu za svoju, aj osok si z nej má, nemôžeš uznať rózu za svoju. Z čoho bude nasledovať, že róza nie je tvoja? A ty budeš tvrdiť, že róza je tvoja, že to Šimo len tak nastrojil. A tak to pôjde dookola a ty budeš pekne len platiť a platiť. Doláme mu rebrá, rózu si odvediem a hotovo. Aj bez piškáľov. A Šimo zažaruje teba a zasa bude zle. Ty si ho nabaláchal. Ty si všetko domotal, Bocian, tak ty teraz urob poriadok, lebo inak. Veď preto som prišiel, ale keď Mišo toľko vystrája... Mišo už bude čušať. Čože si to vyhútal, ty vychýrený odkrývač? No, ja som tak myslel, že... Že? Mišo vráti peniaze Šimovi, čo utržil za tú mrcinu, a Šimo mu vráti rózu. Ale Mišo... Pristávame! A ešte dnes sa to vykoná. Lenže to nechce Šimu. Čože? Radšej už choď, Bocian, lebo ako si osprostievaš na staré kolená. Toto by som chcela ja počuť. Anciáša im babského. Čo, sváčko? No čo povieš? Čo? Ako ste to mohli dokázať, sváčko? Na to treba mať tuto. Bez toho sa odkrývactvo nedá vykonávať. Lebo si všetko domotal. Ešte viac, než to bolo. Nevďačníci! Tam sú moje baganče. Baganče budú. Aj nová sukňa. Mišo! Mišo! Róza, Rózka naša. Večer ti príde nevesta. Dostane s ňou osminu gruntu. Pár volov. Dve kravy. Teliatka. Šesť oviec. Čo? Poumývaj sa, dám ti čistú košelu. Ktorá že to, mamo? Vezmi ju doma, štále hýbaj. No poď, Róza. Róza je doma. Vieš, ako to bolo. Svoje som vykonal, teraz je rad na tebe. Berte sa sváko, lebo sa nezdržím. Poberiem sa, keď zaplatíš. Dobre. No. Keď mi poviete, s kým ma chcú mate roženiť, čo si vám aj dám. Ale pravdu. Pak je ho tá? Tá. No. Hej. No, vezmite, viac nemám. Nie. Za toto si idem do krčmy vypiť. Pári už naposledy, lebo Uršula tá... Tá ma stisne viac ako vlastná mater. No vidíš. Mišo! Miško! Mišinko!
kravský prípad. Pozrime, že Pavo. Tak poďme, Žoška. My na tých svadbách nemôžeme chýbať. Dedo, poď.